boli by sme radi, keby aj ďalšie strany pochopili, že ľudia chcú spoluprácu, a týmto by som bol aj rád, keby aj Andrej Kiska sa k takejto spolupráci pridal. Dnes sme všetci unavení, síce šťastní, ale nevyspatí, takže človeku sa na tým až nechce premýšľať, ale o 9 mesiacov nás čakajú parlamentné voľby, ktoré budú rozhodujúce pre budúcnosť tejto krajiny a určia to, kam sa vyberieme. A ja chcem pozvať všetkých občanov, ktorí chcú zmenu v tejto krajine, aby sa k nám pridali, aby sa pridali k spoluobčianskej demokracii, k progresívnemu Slovensku, a aby s nami pracovali pred voľbami na tom, aby sme naozaj mohli po voľbách prísť so silným mandátom na zmenu. Vyzývame Andreja Kisku, aby sa pridal do našej spolupráce, veľmi by sme si vážili spoluprácu s ním, a ak by sa k nám pridal, myslíme si, že by to bolo pre Slovensko veľmi dobre. Rola europoslanca je aj v tom, aby prepájal slovenskú a európsku politiku, aby prinášal európske témy na Slovensko a naopak slovenský pohľad do Európskeho parlamentu. Toto chcem robiť, chcem byť europoslanec, ktorý je blízko slovenským voličom, ktorí tu hovorí o európskej agende, prinášajú do našej verejnej debaty, a chcem aj tým prispieť, aby Slováci už nemali ten pocit, že Brusel alebo európske rozhodovanie je im vzdialené, nerozumejú mu alebo nemajú na ňo dosah. My sa chceme s Andrejom Kiskom spojiť do predvolebnej spolupráce, aby sa k nám pridal už do predvolebnej spolupráce, pretože si myslíme, že s osudom Slovenska netreba hazardovať. Ako ste vy povedali veľmi správne, nikto nevie, ako voľby skončia. Čím viac je rozbitá ponuka, čím viac je nejasné ľuďom, že naozaj môže prísť zmene, tým je väčšie riziko, že Slovensko na 4 roky znovu bude v závoze, znovu sa nikam nepohne. My to nechceme riskovať, my nechceme byť v situácii, kde sa budú rozbíjať hlasy pro európskych demokratických voličov, ktorí chcú zmenu, akú my predstavujeme. A preto naozaj, hoci dnes po deň po volebnom víťazstve hovoríme pozitívne: pán prezident, pridaj sa k nám, spolupracuj s nami, u nás si vítaný, a my chceme s tebou sa o tom rozprávať, ak je záujem na druhej strane. My sme si vymieniali, myslím, že asi aj s Michalom, on nám veľmi pekne a slušne, ako je u neho zvykom, pogratuloval, a sme spolu komunikovali, takže áno, hovorili sme spolu. Dobre, čo spravíte, ak Kiska teda odmietne tú predvolebnú spoluprácu a rozhodne sa ísť do volieb sám? Viete, teraz by som nepredbiehal, myslím si, že máme niekoľko mesiacov na to, aby sme naozaj urobili veľmi silnú predvolebnú ponuku. Myslím, že sme s progresným Slovenskom naozaj dnes ľuďom dokázali aj to, že vieme odložiť EGA a dohodnúť sa, aj to, že to môže mať výsledky. No a teraz sa treba pokúsiť o čo najlepšiu dohodu pred voľbami. Viete, ako povedal Michal, v tom sa 100% zhodneme, že nejaké ďalšie odkazovanie po médiá, cez médiá, podľa mňa nie je konštruktívne, ale chceli sme dať aj občanom jasný signál, že táto ponuka tu je a že máme seriózny záujem na nej pracovať. Prečo sa nám podarilo spojiť sa so Spolu, bolo to, že dlhé hodiny, dlhé dni sme sa dokázali rozprávať otvorene o rôznych možnostiach, ako to spraviť, ako priniesť takú ponuku pre občanov, ktorá by dlhodobo fungovala a mohla priniesť zmenu. Takže toto je tá ponuka, ktorú dávame aj Andrejovi Kiskovi, zúčastniť sa takýchto rozprávaní. Určite nie. Takto sa to ani nemôže robiť, ani sa to tak nerobí. Keby sa to robilo takto, tak je to dopredu odsúdené na neúspech. Nejaká reakcia pána Kisku prišla? My sme sa bavili teraz, on nám včera pogratuloval, takže ešte štvrtok budeme s ním na také jeho rozlúčke z paláca, takže tam sa asi budeme baviť ďalej. Čiže zatiaľ nereagoval na to nie? Nie. My sme mu osobne nič neposielali teraz predtým, takže ešte nie.